Viete, ako si správne rozpliesť do esetík bez toho, aby ste si zničili vlasy? A prečo je podľa mňa lepšie ísť brajderke? Poďme sa dneska na to pozrieť. Ahojte, ja som Stanka a som brajderka v salóne Brady v Ružomberku a všímam si, že poslednú dobu sú veľmi obľúbené tieto DS sety a pretože viete jednoducho a rýchlo zmeniť farbu, objem, dĺžku, čokoľvek a vydrží to naozaj niekoľko týždňov. Lenže pri DS setoch platí, že ako je dôležitý správny náplet, správna gramáž, tak je veľmi dôležité aj správny rozplet toho setu. Tak som si povedala, že dneska by som si mohla dať dole ja svoj setík a že by sme sa na to mohli pozrieť. Tak poďme na to. Voľne máš. Na začiatok vám ukážem, ako správne začať a teda ako to správne rozpliesť, ale postupne si o tom porozprávame viacej, takže hlavne neodchádzajte, lebo veľa prídete. Čo sa týka takýchto setov, tak každý copík máte nejak ukončený. Zvyčajne je to nitkami, ale môže to byť aj gumičkami, kanekalónom, kadečím. Takže to už by ste mali vedieť, alebo by vám to mala povedať vaša brajderka. Ja mám teda nitkami, pretože mám ten spôsob najradšej a príde mi taký najbezpečnejší. Najlepšie skúsenosti s ním mám. No, a ja mám tento setík teda 5 týždňov približne, možno niečo vyššie 5. A ako teda začneme? Vravím, ja ho mám ukončené nitkami. A keď to rozpletáte doma, tak môžete použiť manikúrové nožničky, nie väčšie, neodporúčam. Alebo ak máte, tak takéto párátko na dredy, neviem, či mi to ide zaostriť, budem používať ja dneska. Začnem teda hneď s predným copíkom, aby ste to videli čo najlepšie. Takže opatrne sa zbavíte nitky. Bacha, aby ste si neprerezali, neodstrihli vaše vlasy. To by ste asi nechceli. Pomaličky začnete rozpletať. Ja najprv dám preč nitku a potom sa dostanem k tej najhlavnejšej časti. Dobre. Koniec nitky je odpletený. A čo je veľmi dôležité, je nerozpletať na sucho. Takže si do rozprašovača dajte vodu, ideálne vodu s kondicionérom, ale samozrejme ja som si ho zabudla doma, alebo ja si zvyčajne rozpletám sety doma. Takže ja budem dneska používať čistú vodu a malo by to ísť. Pri tom rozplete veľmi závisí od toho, že aké dlhé sú vaše vlasy. Že ten, kto má dlhšie tie vlasy, tak mu to samozrejme bude trvať dlho. Ten, kto má kratšie, tak to bude mať rýchlejšie. Ja mám teda osobne veľmi dlhé vlasy. Mne už stihli veľa ako rýchlo narásť. Takže mne to dneska bude trvať dlho. A uvidíme koľko. Je 8:45. Takže dávam vedieť, kedy skončím. Ak to nezabudnem odsledovať. Prvý by sme mali. Teraz prichádza jedna veľmi dôležitá časť, teda rozpletené vlásky vyzerajú nejak takto. Znova si ich namočím a je veľmi dôležité vyčesať. Hneď ako máte jeden pramienok dole, hneď ho vyčesávajte. Vždycky češeme od konca, postupne až na vrch. Je to kvôli tomu, že všetky vypadnuté vlásky, ktoré nám vypadli za to obdobie, sú stále zachytené tunak. A keby začnete vyčesávať z vrchu, tak je dosť možné, že si vytrháte vaše vlasy tým ako... Proste treba ísť postupne. Ako to ťaháte, som myslela. Dobre. Až keď je ten pramienok poriadne vyčesaný naozaj od korienkov, môžeme sa posunúť na druhý. A robíme to isté. Druhý. A opäť si to navlhčím. A opatrne rozčešem. A druhý copík by bol. Ono naozaj chodí radšej takto po jednom copíku. Vidíte, že aj ja tak idem. Neodporúčam, že by ste najprv všetko rozplietli a potom všetko naraz vyčesávali, lebo proste väčšinou to nedopadne dobre. A netlaknite sa ani, keď tu vaša brajderka spraví, že vám najprv rozpletie, potom vyčeše. Videla som, že niektoré tak robia, ja to tak napríklad nerobím, ale predsa len človek, keď má na to iný pohľad, tak je to skôr, že to správne spraví, ako keď vy budete takto hádať. Dobre, ako môžete vidieť, tak ja mám akurát dole 4 copíky a idem vám ukázať tú najväčšiu výhodu setov, pretože ako môžete vidieť, tak tieto copíky zostali úplne rovnaké,
Moje vlasy sú taktiež rovnaké, rovnako husté, rovnaké dlhé, proste žiadna zmena nie je. A teda vďaka takýmto setom, ktoré sú vopred pripravené do esety, lebo je to double-ended, akože dvojitý koniec, lebo ono je to vlastne jeden taký obrovský, dlhý topik, ktorý sa priplieta v polovici a vďaka tomu vlastne pripleteným jedného copika máme dva copiky, dva konce, ja vedem. No, čiže toto je najväčšia výhoda, že ten setik zostáva rovnaký, moje vlásky zostávajú rovnaké a jedine čo je, tak brčky, tie odporúčam dávať vždy nové, alebo po mesiaci už nevyzerajú až tak dobre a jednoduchšie, takto, každý set treba po vynosení nejak upraviť. Aj tento budeme upravovať, to si môžeme ukázať v ďalšom videu. Lenže pri brčkách je to také, že ja mám rýchlejšie vyrobený nový set, ako opravené už nosené brčky. A keby ten cenový rozdiel je nejakých 10-20 eur, že je drahší nový setík, tak si myslím, že každý z nás si vyberie radšej ten nový, nech je to čerstvé, nech je to hustejšie, lebo tak z tohto už by sa muselo ostrihávať, ak niekde tie brčky mám, aby to bolo opäť krásne. Takže myslím si, že tá voľba je jasná. Dobre, ja som kúsok postúpila, ale povedala som si, že by bolo tiež fajn sa porozprávať o tom, ako dlho takýto setík sa môže nosiť. Ja teda svojim zákazničkám odporúčam 4 až 6 týždňov. Akože ak niekomu rastú pomenšie vlasy, tak môže to mať aj 8 týždňov. Lenže ja teda svojim klientkám vždy poviem 4 až 6 a kvôli tomu, lebo keď im poviem, že max tých 8, tak tá hlava sa tak nastaví, že dobre povedala 8, tak to budem nosiť 8 týždňov. Aj keď tie posledné 2 týždne to už nevyzerá dobre, ale proste povedala 8, tak 8. Takže tých 4 až 6 týždňov je taká istota. Ono, keď náhodou to máte dlhšie, ako proste vaše vlásky zvládnu, tak závisí od toho, že ako často si tie vlásky umývate, ale čím viac si tam drhnete tu na vrchu alebo pri umývaní, tak tým viac sa vám to môže zamotať, tým väčšie dredy sa vám môžu porobiť. Tie vlásky už zase sú odrastené, už to nevyzerá až tak dobre. Je tam veľa takých vecí, že prečo radšej nie. Viete, čo je inak veľmi vtipné? Že na veľa vecí mám iba jeden pokus, aby som spravila dobrý záber a dobre to povedala. A ja teda ako začínajúca kameramanka a účastníčka vo videách takýchto, tak je to zaujímavé, takže buď to budú pokazené zábery, alebo pri rozplete viete taktiež spraviť aj množstvo chýb. Taká najčastejšia chyba, s ktorou sa ja stretávam, je, že rozpletáte na sucho a poprípadne rozpletiete všetky, lebo ono, keď to rozpletáte, tak máte také brčky, kudrlinky, neviem ako to presne nazvať, a vám sa to páči. Takže vy si rozpletiete všetko a potom mi väčšinou pošlete fotku, že pozri, ja mám vlasy ako Shakira, že super, že mám ešte účasť na ďalšie 2-3 dní. No len, že tie vlasy nie sú rozčesané a sú teda rozpletané na sucho a to je strašne veľký problém, lebo ako som už spomínala, tak rozčesávať všetko naraz je naozaj veľmi náročné a väčšinou si pri tom aj vytrháte strašne veľa vlasov, takže určite to neodporúčam, proste namokríte si to. Pôjde vám to jednoduchšie, rýchlejšie a je to mnoho lepšie pre vaše vlasy. Čo vlastne ďalšia chyba, ktorá je, takže nemáte na to trpezlivosť. Ono, tie prvé copiky, ono to bude sranda, ja tomu verím, lebo je to niečo nové, máte nejakú zmenu, väčšinou ste to nikdy nerobili, takže vás to bude baviť, lenže treba myslieť na to, že naozaj treba ísť copík po copíku s trpezlivosťou a nebude to trvať hodinu ani 2, pravdepodobne, no závisí od toho, aké dlhé máte vaše vlásky a uvidíme teda na konci, koľko mne bude toto trvať. Taktiež nevyťahovať ten copík, rozpliesť úplne až do konca, až potom rozčesávať, že vy viete tie dva pramienky úplne oddeliť od seba, lebo sa to zapleta takto na 2 pramienky. Navlhčiť. A naozaj s trpezlivosťou, lebo keď nemáte na to tú trpezlivosť a väčšinou vám tá trpezlivosť po tej hodine aj dôjde, tak proste začnete si trhať vaše vlásky a zbytočne si vytrháte zdravé vlasy. Takže naozaj, to sú asi také najčastejšie chyby. A najlepšie, ako sa im vyvarujete, no je to, že sa objednáte k svojej brajderke. Pokiaľ stále váhate a nie ste si istá, že či to dáte sama alebo nie, tak treba myslieť aj na to, že vlastne budete mať hodiny ruky nad hlavou a že vie to byť záťaž aj na chrbticu, aj na ruky, vie to byť otravné a podobne. Ja vždy odporúčam objednať sa k brajderke.
Bude to rýchlejšie, bude to kvalitnejšie. Neprídete o toľko vlasov, zbytočne si ich nevytrháte. Lebo ako vravím, my na to tú trpezlivosť máme. Ešte by sme sa mohli porozprávať, viete o čom? O vypadnutých vlasoch, pretože tým, že vy si dáte napriesť tento setík, tak zrazu máte dĺžku, objem, hustotu a to sú všetko také dobré veci, plus je tam aj teda tá záťaž na vlasoch. A na dobre sa rýchlo zvyká a vy si viete na to zvyknúť max do 3 dní. Nemyslím si, že to dlhšie trvá, aspoň nikto mi zatiaľ takto niečo nepovedal. No lenže pri rozplete o všetky tieto výhody prídete a plus, ako som spomínala, tak nám tie vlásky naozaj padajú každý jeden deň a oni budú padať, aj keď sú zapletené. Navíc ich vlastne všetky naraz vyčešete a väčšinou si myslíte, že to vám vypadlo práve teraz pri rozplete. A väčšinou mi potom tak voláte, že ja som prišla o polovicu vlasov, že ty si úplne zničila vlasy. Je to úplne v pohode, ja to chápem, lebo naozaj zrazu tie výhody tam už nie sú. Tá hlava je o mnoho ľahšia. Stačí vám menšia gumička a podobne. Takže ja vždy tak odporúčam, že počkať aspoň 2-3 umytia, kým si opäť zvyknete naspäť na svoje vlásky a potom už je dobre. Ale treba na to myslieť, ja to väčšinou niekoľkokrát počas nápletu opakujem, pretože naozaj väčšinou ste vystrašené, ale netreba sa zlaknúť, je to úplne normálna vec. Ja odkladám moje vyčesané vlásky bokom, ale teda ja to mám napríklad tak, že mne nejaká časť vypadne takto pri vyčesávaní a ešte nejaká časť mi vypadne pri umývaní a zvyčajne to tak pol na pol. A ako kedy, hej, niekedy si to všetko vyčešem, niekedy je to viac pri umývaní, závisí. Ale každopádne tú vyčesanú časť ja vám normálne ukážem na konci, že viete, čo je inak strašne vtipné? Že ja väčšinou dávam vlásky dole, keď už ich mám dosť, teda po nejakých 4-5 týždňoch si poviem, že proste už vás nechcem, už chodite preč, dám ich dole. A tieto teda by som si najradšej ešte nechala. Nemala som vôbec chodiť dávať dole. A plus po takom čase rozpletu už tiež mám toho dosť a už väčšinou som taká, že prečo som sa nikde neobjednala. Ale dneska napríklad to vôbec nemám. Fakt si to užívam. Neviem, čím to je. Možno kvôli tomu, že mi robíte spoločnosť, takže ďakujem. Ja ešte teda uvidím, ako bude toto video zostrihané, ale tak budem sa snažiť zrýchliť tie časti, kedy nerozprávam, aby ste videli, že naozaj aj ja idem copík po copíku a pomaličky rozčesávam všetko, aj keď asi to bude zrýchlené, takže ale pomalinky. Ale vlastne už asi som vám povedala všetko, čo ma o setoch napadlo. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi ich napíšte do komentára. Ja budem teda ešte robiť video, ako upravujem a čistím tento svoj setík. Možno aj ako si vyrábam nové brčky do toho. A tam by som vám ich mohla všetky zodpovedať. Viete, čo mi práve napadlo? Od začiatku vám vravím, že ako je dobré mať fľašku s vodou a v nej troška kondicionéru a že ja som si svoje zabudla teda doma. A ja mám kadernicu o pár krokov nižšie. Idem si porozprášať. Dobre, idem prebehnúť v tričku. Nie je to až taká zima. Ale neviem, či to vidím rovno nabehnúť s kamerou, lebo to nie sú naučené. Pár krokov som. Dobrý deň. Mám. Ja už som takmer na konci, zostávajú mi posledné 2 copíky a musím vám povedať, že keď som mala v tej vode kondicionér, tak mi to išlo o mnoho lepšie. Aj tie vlásky už nie sú také puf, ja som si nakoniec ešte prešla všetky a teda asi zmeníme to, že stačí čistá voda na to, že dajte si tam ten kondicionér. No, môj pôvodný plán bol, že vlastne teraz odskočím domov, aby som vyvenčila svojho psíka a umiem si vlasy a dotočím to už s umytými vlasmi, ale teda psík už je vyvenčený, nie mňou, nemala som pauzu a tým pádom sa až tak neponáhľam domov, akože ponáhľam sa za ňou, ale chápete? Takže som si povedala, že idem vyskúšať, teda do kaderníctva sa skúsiť opýtať, či by mi náhodou nemohli umyť vlasy tam a mohla by som to vlastne dokončiť hneď a ukázať vám to hneď. Ja teda mimo toho, že som išla pramienok po pramienku, tak som sem tam chytila už rozpletenú časť a prečesala som si ich takto celé naraz. Takže teraz by to malo ísť o mnoho jednoduchšie.
No dobre. Vlasy mám rozčesané, mali by byť poriadne z každej strany. A idem teda vedľa. A buď sa uvidíme za chvíľku, alebo budem musieť utíkať domov. Dobre, som späť, nemám ešte umyté vlasy, lebo babi vedľa nemali čas, ale no, je to moja chyba, neobjednala som sa. Každopádne, napadlo mi, že mám ešte jedno kaderníctvo blízko môjho domu, kde mám tiež známe, takže sa idem skúsiť opýtať tam, lebo ako ste pochopili, tak ja a umývanie vlasov... No, každopádne, idem vám ukázať. Toto je teda guča vlasov, ktorú som ja vyčesala. Ako som povedala, tak mne ešte dosť veľa vymývaním zíde, takže uvidíme, čo to bude potom. Ona keď sa zase stlačí, tak je menšia, ale stále je to obrovské množstvo vlasov. Toto je úplne bežné. Čím dlhšie tie vlasy sú a hustejšie, tak tým väčšia tá guča bude, takže netreba sa zlaknúť. Ja mám teda, ako vidíte, fakt, že dlhánske tie vlasy. Neviem, či sa mi to podarí vám zozadu pekne ukázať. Dala som na špičky. Ale teda, ak chcete naozaj sa upokojiť, tak dajte si nejakú tú hydratačnú masku, dajte tým vláskom aspoň týždeň až tých 10 dní oddych, kľudne aj 2 týždne, ako je vám najlepšie. A tak, odzem sa vám, keď budem mať umyté vlasy. A zatiaľ. Ja raz neviem ukončiť tie videá, no. Tak som nováčik, no. Si toč, koľko ti len srdce ráči. Ja som akurát prišla domov, zachránili ma kaderničky oproti, za čo im veľmi pekne ďakujem. Majú teda tu troška vyfúkanú, ja som teda nechcela úplne do sucha, lebo idem domov a ten kúsok prejdem a nechcela som zdržiavať, keďže som nebola objednaná. Takže tak. Neviem, či som vám povedala, ale teda setech som rozplietla nejako pred druhou, čiže tých cca 5 hodín mi to trvalo. Ale vravím, závisí od toho, ako ste sa o ten set starali, ako ste si umývali vlasy, ako máte dlhé vlasy a podobne. Takže mi to trvalo 5 hodín a teraz ja idem dať vláskom oddych a tak. Každopádne, dúfam, že som vám týmto videom aspoň troška pomohla. Ak máte nejaké otázky, kľudne ich napíšte do komentára a budem veľmi rada, ak mi zanecháte like a odber na tomto kanáli, veľmi ma to poteší a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.